deň, keďže máme leto v plnom prúde, rada by som vám predstavila prípravu kytice s názvom Nádych leta. Na jej prípravu budeme potrebovať kráľovské lalie, gypsofilku, gerberky, alstromérie, solidago a salal. Keď máme všetko pripravené, môžeme sa pustiť do aranžovania kytice. Ako základnou bude lalia, pridáme si gypsofilku, ďalšiu laliu. Tieto lalie majú úžasnú vôňu. Potom pridávame gerberky, ktoré sme si vopred nadrôtikovali, aby nám držali pekne hlavičky a aby sa neotáčali za svetlom. Táto kytica sa hodí na akúkoľvek príležitosť, či už narodeniny, meniny, na promócie. Pridáme si takéto krásne ružové alstromérky, solidago. Táto kytica je veľmi svieža a hravá. Môžete si ju objednať na našej internetovej stránke www.galeriakvetín.sk. V ponuke máme aj oveľa širší sortiment. Už sa nám to začína pomaličky tvarovať. Je z toho nádherná obrovská kytica. Pozrite sa na tú krásu. Zakončíme salalovými listami, ktoré nám kytičku krásne vytvarujú. Z každej strany. Máme hotovú. A teraz šup niekam k vode. Pekný deň.